Vítejte u dnešního videa a dneska si tady zareagujeme na MG Fitmana Horror. Jo, tady ho máte, tady na to se koukneme. MG Fitman Extra, jo. Koukněte se 100% jako na něho taky video obyčejný. No a my se jdeme na to pustit. Reklamy, blbý si koupím prémiumko. Ale nevím proč, ale mě z ničeho nic jsem měl křeče v břiše, kámo, ale to ta, a jako fakt totální. Reinigt deine Spülmaschine nicht richtig? So what? Somat, der neue Intensivmaschinenreiniger So what, powerful, extra no. stark gegen Kalk und Fett. Halte deine Spülmaschine länger am Leben mit dem neuen Somat Intensivmaschinenreiniger. Je tady opět MG Fitman a připravil jsem si pro vás další strašidelný videjko. Protože poslední strašidelný video se vám fakt jako hodně líbilo, tak jsem si říkal, OK, pojďme z toho udělat nějakou sérii a pojďme se tady společně pravidelně koukat na tyhle strašidelný videjka. Takže pokud máte rádi strašidelný videa, dejte like, napište do komentářů něco a dejte odběr s like, protože bych byl rád, kdybychom hitnuli tento rok 100 000 odběratelů na tomto MG Fitman Extra channelu. Každopádně nezapomeňte, že jsem vydal svoje kakajíčko, který vám pomůže s imunitou, se stresem a tak dále. Kdybyste chtěli vyzkoušet playmarket.cz nebo SK a slevový kód MGFitman10. Pokud byste nevěděli, jaký doplňky, když tak koupit k tomu popisu videa zdarma 3 e-booky, stáhni si. Ahojte dámy a páni, mám tu pre vás nové video, takže pevne verím, že ste pripravení na poriadnu nádielku strachu. Viac ako polovica z vás, ktorí pozeráte moje videá, ešte nemáte u mňa odber, takže ak vás tieto veci To, o čem mluvím, borci, to odběr. zaujímajú, budem veľmi rád, ak si ho tam dáte. Poďme na to. Angel Martinez bola aj spolu s jej priateľom na trase známej ako Route 66 v americkom štáte Nové Mexiko. O 1:30 ráno zastavili na krajnici, pretože v diaľke zazreli minimálne 2 páry. Na nich s opatrnosťou zazerali. Angel zostala natoľko zaujatá, že chytro vytiahla svoj telefón a začala si ich nahrávať. Ty vole, kámo, to bude něco, borci. No zase. There's more? I see you. Ty vole. What? Tak to ne. That's it right there, huh? Tak to vypadá brutálně, To je kráve, kámo, ne, to není. Scary. Middle of nowhere. Kdybych byl takhle v klidu, no, kámo, ještě bych tam stál. Bych šel pryč. Neznáme tvory neľudského pôvodu, keďže sa im svetlo odráža od očí, sa schovávajú v temnote vedľa hlavnej cesty. Menší naľavo má na sebe niečo, čo vyzerá ako maska, ktorá niekomu v komentároch pripomína typickú súčasť Skinwalkera. Ty vole. Táto postava, ktorá patrí do indiánskej legendy, má schopnosť posadnúť alebo transformovať sa na zviera. Sú reprezentovaní ako zlí čarodeníci, ktorí vykonávajú zvrátené ceremónie za pomoci čiernej mágie. Ak by sme sa snažili toto video vyvrátiť, môžeme oponovať, že sa pozeráme na veľký dobytok ako kravy alebo kone, ktoré majú v očiach odrazovú dosku, o ktorej sa svetlo takto podobne dokáže odrážať. Nevím. Ide teda o legendárnych Skinwalkerov alebo na tieto postavy No tak to stopro ne, to možná. Jo, ten pohyb tady toho reálně vypadá, kdyby to bylo nějaký zvíře, jako zvedlo tu hlavu, že to bylo takový jako jak zvíře, no, jakože fakt to vypadá jak zvíře trošku. Vaše názory mi napíšte do komentárov. Sorry, já s tebou nesouhlasím teď jako. No, jo, vypadalo to trošku jako zvíře, jako pohyb zvířete, no. Jakože žíznivý, Matka no, Lucy, ktorá vystupuje na sociálnych sieťach pod prezývkou Soy Masha Look, na jednom videu upratuje kuchyňu, zatiaľ čo sa jej deti hrajú pri nej. Jej dcera Luke na jednom videu upratuje kuchyňu, zatiaľ čo sa jej deti hrajú pri nej. Jej dcera má v ruke telefón, na ktorom pozerá videá a robí si fotky. Na jeden moment zapína aj nahrávanie videa a natáča si mamu, ako upratuje, no okrem toho sa na zábere objaví aj nečakaný hosť, ktorého si takmer nevšimnete. Auka. Kde to bude auka? zatím nic nevidím. Asi. Tu cobija.
Počkej, já se překročím. Trošku číty, trošku číty. To je něco. No. Zatím nic nevidím. Pořád stejný. U té lednice, jako tohle, tady to jo, No je a to susno. tady tam. To jo. Komu? Tady. Že to nevidíte. Tamhle, cože, tady vole, žíží. A už tam není, co to bylo? To tam nebylo. No, kámo, tak to jako... To není zvíře. Horci, tak to vypadá docela creepy. Kámo, kde jste, to je hrozně sus, protože kdyby tam jakoby, tam není vlastně kam by jako šel. A jak by tam vlastně stál u té vody, že jo? Ay, estuvo muy raro esto. Nos vengan para acá Tam porque voy a voda cambiar. teče. No, tak jakoby, ještě to i zaplo tu vodu, že jo? Keď kamerou prechádza zo strany na stranu, v predsieni najprv nič podozrivé nevidíme, no potom tam odrazu nehybne stojí Kámo. vysoká čierna silueta, ktorá krátko na to opäť Ale ona tam nemá jak stát, borci, to je ta, kde mám tu myš, to je takový, že ono tam není jakoby dost prostoru na to, aby tam vůbec jako stál někdo. To je Ten má hrozně Nike, zvláštní tak. tohleto, Hej, je kámo, docela- to jsou rohy, bro. nezmizne. Mama deťom navrhne, aby si urobili fotku, no keď si ku ním sadne, spozoruje, že zo zásobníka tečie voda. Príde je to veľmi zvláštne, keďže okrem nich sa v dome nikto iný nenachádzal, kto by Víš, tam jako jo, kámo, asi bys tam jako vlezl někdo, ale tak jako divně. tú vodu mohol spustiť. Asi. No, Je tady. toho oveľa viac, čo táto matka prežíva, tak No minimálně, kdyby tam jako někdo fakt byl, tak by to vypadalo jako trošku jinak, ne? Kdyby to byla postava, ještě když tam je jakoby světlo tady. A on je tak takový vypadá to tlustej, zvláštně, kámo. jako reálně. takže sa k jej profilu ešte v budúcnosti určite vrátime. No, doufám. To nedoufám teda. Zvláštní. Divák Richard mi odporučil užívateľa Andyho Winehousa, ktorý zatiaľ pridal iba zo pár videí, z ktorých však poriadne mrazí. Jeho prvé 3 videá nedávajú žiadny zmysel. Na jednom z nich iba ukazuje štipľavú omáčku alebo do kamery hovorí absurdné veci. 4. video si pozrelo viac ako 20 miliónov ľudí. V popise udáva, že keď ležal na posteli, z druhej izby počul jeho vlastný hlas, ako na neho volá. Sokol. To zní jak z repráku, nebo jestli to... To je kokos. To bude jumpscare bez tak. Viac informácií nebolo možné na nejaký čas dohľadať, OK. keďže bol na niekoľko dní zablokovaný od postovania. Neskôr dáva o sebe vedieť v komentári pod svojím videom, no vyzerá to, že sa veci iba zhoršili, pretože bol nútený prespať v aute. V ďalšom videu sa dozvedáme, že kroky a škrabance sa zintenzívnili a že jeho mačka to určite nebola, pretože také zvuky by napodobniť No nedokázala. tak jasně, asi by tam mluvila ta kočka, že jo? No. You can literally hear it. Dokáže AI kočka, to dokáže to. Jako tohle slyším v baráku, já se odstěhuju, víš co? Jako reálně. No tak jasný. Jasný kočka, kámo. Kočka, What? kočka. Na Kočka. nahrávke počujeme nejaké kroky, avšak cez zatvorené dvere nič Počkaj. nevidíme, no keď sa objaví hlasitý puchot, Andy to už OK, borci, tak tohle bylo hodně divný. nevydrží a s Až to otevřel fakt rychle a nic tam nebylo. hrôzou ich otvára. Na chodbe sedí jeho mačka, ktorá sa javí až príliš pokojne. Až o 5 dní neskôr To je hodně divný, no. sa ohlasuje v komentári so znepokojivou správou, že je jedno ako hlasno kričí, to niečo aj tak kričí hlasnejšie. Táto správa otvára priestor na interpretáciu, keďže stále nevieme, s čím má dočinenia.
Opäť sa vraciame ku skin walkerom, keď som vám hovoril, že dokážu manipulovať zvieratá, takže niekto navrhuje, že to vôbec ani nemusí byť správanie jeho mačky. V čase natáčania tohto videa má na svojom účte ešte 3 ďalšie, ktoré pôsobia ešte viac chaotickejšie. Jako mohla ta kočka by tak rychle neutekla přece, ne? Jakože... Roztraseným hlasom ľudí vyzýva, aby mu pomohli a modlili sa za neho. Vyzerá to na ďalšiu zaujímavú ARG sériu, ktorá ak bude pokračovať, dám vám o nej znova vedieť. No, to doufám, že ne, no. Těžko říct, jako může to být taky Kámo, nafejkovaný. nemám rafety, kámo. Sú vždycky úplne Sú úplne. momenty, ktoré si chceme zapamätať, preto sa radi fotografujeme, aby sme si ich mohli uchovať nielen v mysli. Zoberte si napríklad tieto 4 kamaráty. Kámo, to je na TikToku. Takový ten kanál. Jak se jmenuje? Jak já ty scary fakeový fotky, kámo. No, ty je jajka. Ktoré si vyšli do mesta sa zabaviť a dať si zo pár drinkov. Keď To je tady to vzadu. To není ono, nesno. prišiel čas na fotografovanie, tak sa spolu zhromaždili To a není ono. usmiali do objektívu, aby takto vyjadrili, že sa cítia príjemne. Povedzte mi ale, ako by ste zareagovali, ak by ste si fotku na druhý deň našli na sociálnej sieti a On kouká spadli by takhle, ste na takže tam bude niekoho jumpscare. ďalšieho, kto tam ale vôbec v ten večer nebol a aj keby bol, bez debaty by ste s ním pózovať nechceli. Okay. To, Tak to jo, kámo, to, právě to hodně. mi dává. Ale reálně To to je by- prostě, to může být hra světla, no, že ten blesk tam nedošáhl z té kamery. Jakože tohle jako vypadá creepy, vypadá to fakt Ten jako obličej, creepy, kámo. to jako určitě, shodneme se, že to vypadá jako práško, Hej, to je ale černej to muž. fakt reálně může být hra světla a toho, že ten blesk tam nedoblesknul. Nikdy im nie je vidieť do tváre a pozorovať je možné iba ich čiernu siluetu a výrazné svietiace oči. Niekedy sa objavujú počas spánku. Co to je? Co to je? Tyva, tohle je hnus. Sem tam je ich možné zazrieť kútikom oka aj v Já se přiznám, že jsem v dětství měl nějaký trauma, nebo nevím prostě, ale třeba jsem se zbudil a bylo oblečení na křesle a já jsem v tom oblečení na křesle viděl postavu. A neměl jsem jakoby žádný ty paralýzy nebo něco takového, to nebyla spánková paralýza, ale prostě jsem viděl jsem jako reálně prostě jako postavy z věcí, kytka, takovýhle věci, že mi to prostě tak v tou tmou udělalo jakoby takovou divnou jako siluetu toho, že to vypadalo jako, že to někdo je, ale nebylo to. Jenom prostě byly blbě daný ty věci, že to vypadalo tak. A i zvěrata. Já jsem viděl jenom jakoby obličeje anebo postavy, no. To taky, miestnosti kámo. počas bdelosti. Kto sú tieto tmavé postavy, nikto zatiaľ nevie. Ne, to má člověk, akorát prostě starý foťák. Tohle to se dá vysvětlit, borci, toho se nebojte. Kamo, hoši, tady už končím a už to dál nedávám. Umírám. Tady to bude poslední video a potom už končím, protože jako nedávám to. OK. Veľmi ma teší, že mi čoraz viac posielate vaše paranormálne zážitky a taktiež aj odporúčania na iné videá. Budem sa ich snažiť postupne pridávať, takže som rád, že takto spoločne tvoríme obsah. Niekoľkí diváci naraz ste mi odporúčili nové virálne video od užívateľa, ktorý býva v meste Senec. Pred niekoľkými dňami pridal pre svoj profil neobvyklé video, ktoré zaujalo širokú podľa mňa pozornosť to a title. vytvorilo horlivú diskusiu. Dopredu vám hovorím, že ak čakáte nejakú super senzáciu v 4K rozlíšení, tak vás musím sklamať, no z osobnej skúsenosti vám môžem povedať, že čím menšia snaha od autora vytvoriť virálne video, tým viac pôsobí uveriteľnejšie. Netvrdím, že musí ísť hneď o niečo paranormálne, no minimálne ide o niečo, čo nebolo naplánované dopredu kvôli sledovanosti. Na jeho videu sa bol pravdepodobne prejsť za mestom na lúku, keď v tom diaľke spozoroval dve postavy, ktoré sa akoby znášali a ladne prechádzali na mieste, kde sú krovie a stromy. Budem sa snažiť video čo najlepšie upraviť, aby ste aj na menších zariadeniach videli, čo sa tam odohráva. Súhlasím, že by to chcelo pohľad Už já to vypínám, to asi bude konec, kámo, a u dalšího videa zase čus.